Leonardov most. Prekročiť rieku brodením vedeli už naši dávni predkovia, no snaha nenamočiť sa pritom ich viedla k stavbe mostov. Najskôr z dreva a neskôr z iných materiálov. Jedinečný Leonardo da Vinci navrhol už koncom 15. storočia jednoduchý samonosný most, ktorý sa dá postaviť z voľných drevených klád bez použitia klincov. Pre stavbu budeme potrebovať minimálne 10 kusov dlhších palíc a 5 kusov palíc polovičnej dĺžky. Môžete použiť čokoľvek, špáradlá, špajdle, slamky, paličky vytlačené na 3D tlačiarni alebo aj veľké drevené hranoly. Stavbu začneme položením dvoch dlhých paličiek rovnobežne tak, aby ich vzájomná vzdialenosť zodpovedala približne 80% dĺžky priečky. Prvú priečku položíme kolmo na stred dlhých paličiek navrch. Stred priečky by mal ležať čo najpresnejšie v strede medzi paličkami. Druhú dvojicu paličiek vložíme z vnútornej strany prvej dvojice, rovnobežne s pôvodnou dvojicou tak, aby aspoň 10% dĺžky prečnievalo za stredovú priečku. Uchopíme obe vonkajšie paličky a podvihneme ich, čím vytvoríme z prvej a druhej dvojice paličiek tvar písmena X. Predstavme si, že písmeno X je tvorené dvomi proti sebe stojacimi písmenami V. V jednom z Včiek písmena X sa už nachádza prvá priečka a do druhého pomyselného Včka vložíme druhú priečku. Tretiu dvojicu paličiek vložíme rovnobežne opäť z vnútornej strany. Postup opakujeme. Štvrtú dvojicu paličiek už ukladáme z vonkajšej strany. Postup opakujeme, až kým sa nám neminú paličky. Stavba mosta je samonosná, takže čím viac na neho zatlačíme zhora, tým viac sa o seba jeho súčasti trú a tým je pevnejší. Pri stavbe si však uvedomíme, že je veľmi nestabilný pri bočnej sile. Stačí naozaj malý bočný impuls a zrúti sa. Aby sme zvýšili jeho stabilitu, je potrebné spraviť výrezy na bočných paličkách, kde presne zapadnú priečky. Prípadne môžeme spoje posilniť omotaním špagátu či lana, podľa veľkosti konštrukcie.